Moji milí, keď je takéto letné obdobie a zvyčajne naše rady sú preriedené dovolenkami, počul som, že aj chorobami, je tak jeden krásny pozbudzujúci verš u Lukáša, ktorý veľmi rád poviem na začiatok. Je to v 12. kapitole, je tam napísané: Neboj sa, malé stádečko, lebo sa zalúbilo vášmu otcovi dať vám kráľovstvo. Ja myslím, že toto je text, ktorý naozaj nám dodá radosť a elán, aj keď sme možno v trošku menšom počte, ale verím tomu, že Svätý Duch bude s nami a že prežijeme naozaj požehnané chvíle. Dovolte, aby som urobil také osobné vyznanie. Možno si väčšina pamätáte, alebo určite niektorí, že pred niekoľkými rokmi, možno 6-7, som tu stal prvýkrát vôbec, čo som kedy kázal. Začínal som u vás, dokonca si pamätám aj tému kázne. Trúfam si povedať, že jeden, dvaja si ju pamätáte tiež, ale už ďalšie si potom nepamätám, ale túto si pamätám. A chcem povedať, že sme sa sem všetci veľmi tešili a že brat Karol už mi to navrhoval niekoľkokrát, ale žiaľ, povinnosti v Bratislave sú také, že až teraz to vyšlo a mám o to väčšiu radosť, že môže byť spoločne tu, v tomto dome a rozoberať spoločne Božie slovo. Žijeme zvláštnu dobu. Myslím, že o tom netreba veľa hovoriť, veľa sa šíriť. Žijeme dobu, kedy sme stratili všetky istoty. Nemáme istotu, že sa zobudíme zdraví, nemáme istotu, že sa vôbec zobudíme. Nemáme istotu, že zajtra pôjdeme do práce alebo v pondelok. Nemáme istotu, že deti začnú školský rok. Nemáme istotu, že keď vycestujeme, že sa bez problémov vrátime. Nemáme istotu prakticky ničím a v ničom. A jediná istota, ktorá nám zostala, je asi tá, že nič nie je isté. Ako je to s istotami? Ako je to s istotou? Potrebuje človek istotu? Potrebujete vy istotu? Máme radi, keď si môžeme byť niečím istý? Ako je to s istotou v duchovnej oblasti? Niekde som počul alebo čítal, že dobrá kázeň je taká, ktorá istých zneistí a neistých uistí. Nemyslím si, že mám celkom túto ambíciu, ale chcel by som sa chvíľočku zaoberať témou jednej istoty. Poviem vám ilustráciu. Verím tomu, že sme to všetci v nejakej forme, nejakým spôsobom na nejakom zhromaždení zažili. A síce brat hovoriaci má prednášku alebo kázeň a zrazu padne otázka. Bratia, sestry, kto máte istotu spasenia? Toto je básnická otázka. Nepýtam sa vás, nechceme to dnes riešiť týmto spôsobom. A neviem, či ste takú situáciu prežili, ale po takejto otázke nastane zaujímavá chvíľa. Niektoré ruky vystrelia hore, niekto zdvihne obidve, niekto zdvihne váhavejšie, ale rozhodne, niekto len váhavejšie a niekto nezdvihne ruku vôbec. A potom začína pracovať hlava. A jedni si myslia, ako je možné, že tí nemajú istotu spasenia, ako je možné, že si môžu nebyť istí. A zase tí druhí sa pýtajú, kde tú istotu berú, odkiaľ to tak majú, jak to môžu tak isto ukázať, povedať, jak im môžu ruky tak vystreliť. Prečo to tak je? Prečo sú na to rôzne pohľady? Ako je to teda s istotou spasenia? Je veľmi dobrým zvykom obrátiť sa na písmo a hľadať v písme. Skúsme sa pozrieť do Biblie, čo Biblia hovorí o istote spasenia. Snažil som sa hodne.
listoval som, čítal som, hľadal som vo vyhľadávačoch, ale termín, spojenie, istota spasenia som v písme nenašiel. Termín alebo spojenie, istota spasenia nie je biblický termín. V Biblii sa nenachádza. Na druhej strane sestra Whiteová píše pomerne hodne o istote spasenia, ale vyjadruje sa veľmi vyvážene a povedal by som až opatrne. V prvom rade upozorňuje na nebezpečenstvo dvoch krajností. Tá jedna krajnosť je, že buď máme veľmi malú alebo žiadnu istotu spasenia. A to potom prináša frustráciu, obavy, pochybnosti, malomyselnosť a možno až odpadnutie. A tou druhou krajnosťou je príliš veľká istota spasenia. Všetko už je definitívne a ja mám z toho dobrý pocit, Pán Boh už všetko zariadil, Ježiš Kristus sa za nás obetoval, ja to tak cítim, ja som prijal pravdu, pokrstil som sa, verím a teraz už len počkám, ako to dopadne, však Pán Boh to dokončí za mňa. Mám istotu spasenia. Dokonca až tak ďaleko som spasený. A sestra Whiteová k tomu píše, nejaký posvetený jazyk nebude vyslovovať tieto slová, kým Kristus nepríde. Kým je človek plný slabostí, pretože sám si dušu nemôže zachrániť, nemal by sa nikdy odvážiť povedať a vysloviť slová, som spasený. Na jednej strane v písme čítame, a skutočne tomu hlboko verím, a skúsme si nájsť alebo sledovať text na plátne, ktorý je napísaný v Rimanom v 8. kapitole a tam v 1. 35., 37. až 39. verši. A tam je napísané. A tak teraz už nie je to nejakého odsúdenia tým, ktorí sú v Kristu Ježišovi, ktorí nechodia podľa tela, ale podľa ducha. A kto nás odlúči od lásky Kristovej? Či už súženie, alebo úzkosť, alebo prenasledovanie, alebo hlad, alebo nahota, alebo nebezpečenstvo, alebo meč? Lebo som presvedčený, že ani smrť, ani život, ani anjeli, ani vrchnosti, ani moci, ani prítomné, ani budúce veci, ani vysokosť, ani hlbokosť, ani niektoré iné stvorenie nebude môcť odlúčiť nás od lásky Božej, ktorá je v Kristu Ježišovi, našom Pánovi. Haleluja. Takto to je napísané v písme. Nič a nikto nás nemôže odlúčiť od lásky Kristovej, len my sami. A to je ten problém. To je ten problém, pretože prijatím obete, prijatím Kristovej spravodlivosti, rozhodnutím sa pre Ježiša, nekončí ani naša slobodná vôľa, nemení sa ani naša prirodzenosť, a už vôbec nie sme mimo dosahu pokušenia. A preto nám písmo doporučuje, aby sme boli veľmi opatrní a pozrime sa na niekoľko textov, ktoré nám k tomuto majú čo povedať. Prvý je napísaný v 1. Korinťanom 10.12. A tak tedy ten, kto sa domnieva, že stojí, nech hľadí, aby nepadol. Čo tu máme napísané? Kto stojí? Stojí niekto?
Je tu napísané, kto sa domnieva, že stojí, nech si dá pozor, aby nepadol. Pretože ako Kristovi nasledovníci, opäť podľa sestry Whiteovej, sa musíme naučiť, ako žiť v zdravom napätí, ktoré prežíva každý úprimný veriaci. Úplná neistota v Kristovi, úplná istota v Kristovi a úplná neistota samých seba. Druhý text je napísaný v 2. Korintianom 13:5. Sami seba skúmajte, či ste vo viere, seba skúšajte. Alebo či sami seba neznáte, že Ježiš Kristus je vo vás, iba ak by ste sa nedokázali. A potom ešte spomeniem jeden text, ktorý pravidelne si čítame pri pamiatke Svätej Večere Pánovej každý štvrtý rok. A jeden z tých textov nám hovorí, ale nech skúša sám seba človek. A nech tak je z toho chleba a pije z toho kalicha. Máme skúšať, máme skúmať a toto je ten princíp. Ježiš je istotou spasenia a ja potrebujem skúmať, aký som. A opäť podľa sestry Whiteovej musíme sa naučiť, že už máme večný život, ale ešte celkom nie. Sme spasení, ale ešte nie celkom. Sme dokonali v Kristovi, ale ešte nám čosi chýba. Len takto môžeme podľa nej prežiť skutočnú radosť zo spasenia a pri druhom príchode sa naša súčasná nádej stane hmatateľnou realitou. Istota spasenia totižto nie je jednostranná záležitosť. Istotu spasenia nevyrieši za nás iba Pán Boh. Ježiš nás k tomuto dielu pozýva. Bez nás to nepôjde. My sme k tomu nútení pristúpiť a byť pri tom. A opäť skúsme citovať niekoľko textov z písma. V 1. Jánovej, v 3. kapitole a tam 21. až 24. verši je napísané. Milovaní, keď nás neobvinuje naše srdce, máme smelú dôveru k Bohu a všetko, čokoľvek prosíme, berieme od Neho, lebo zachovávame Jeho prikázania a činíme to, čo je ľúbe pred Ním. A toto je to Jeho prikázanie, aby sme verili menu Jeho Syna, Ježiša Krista, a milovali jedni druhých tak, ako nám dal prikázanie. A ten, kto zachováva prikázania, zostáva v ňom a on tiež v ňom. A potom to poznáme, že zostáva v nás z ducha, ktorého nám dal. Na začiatku týchto veršov sme čítali, že máme smelú dôveru. Čo rozumieme pod týmto spojením? Čo je to tá smelá dôvera? Niekto múdry spočítal, že v písme sa nachádza niečo viac ako 3000 zasľúbení. A smelá dôvera, ktorej nás Pavol Ján vyzýva, je to, že my tým zasľúbeniam dôverujeme a že sa domáhame tých zasľúbení, ich splnenia v našich životoch a že takto pristupujeme k nášmu nebeskému Otcovi. Ďalší verš, ktorý by som chcel spomenúť, alebo ďalšie verše, sú napísané v Židom v 3. kapitole 6:14. No Kristus ako syn je nad celým jeho domom. A jeho domom sme my, ak si zachováme pevnú dôveru a nádej, ktorou sa chválime. Veď máme účasť na Kristovi, pravda, len ak si zachováme až do konca také pevné rozhodnutie, aké sme mali na začiatku. Tieto verše nám jednoznačne
o niečom hovoria. A potom ešte prečítam dva texty veľmi známe a veľmi často citované zo Zjavenia Jána. A ten prvý je hneď v 2. kapitole, v 10. verši, jeho B časť. Buď verný až do smrti máme byť verní a dám ti veniec alebo korunu života. A v 26. verši je napísané, že tomu, kto víťazí a až dokonca zachová moje skutky, tomu dám vládu nad národami. A toto všetko, čo sme teraz čítali, je v našom živote realitou, môžeme skutočne prežívať spasenie už tu, na zemi. Ale ako sme už spomenuli, prijatím Ježišovej obete, jeho spravodlivosti, rozhodnutím sa ho nasledovať, nekončí naša slobodná vôľa, nemení sa naša prirodzenosť, nie sme mimo dosahu pokušenia. A asi mi dáte za pravdu, že naša skúsenosť našich životov nám nepotvrdzuje konštantné napojenie na zdroj tejto sily, ktorú nám ponúka písmo. Často berieme veci do vlastných rúk, často to riešime svojím spôsobom, často hľadáme svoje cesty a Pán Boh to vie. A Pán Boh nám ponúka niečo iné. A to niečo iné, to chce byť jadrom nášho dnešného spoločného uvažovania. Skúsme si prosím otvoriť, alebo skúsme pozorne čítať Židom 10. kapitolu. A tam sú tieto verše, 19. verš čítam. Bratia, keď tedy máme smelú dôveru, a my sme si už povedali, čo to je smelá dôvera, vojsť skrze Ježišovu krv do svätyne, pristúpme s úprimným, pravdivým srdcom v plnej istote viery, so srdcom očisteným od zlého, svedomia a s telom obmytým čistou vodou. Neochvejne sa pridržajme nádeje, ktorú vyznávame, lebo ten, čo nám dal prisľúbenia, je verný. Ako to dosiahnuť? Ako môžeme byť takí? Ak sa spojenie, istota spasenia v Biblii nenachádza, písmo nám ponúka inú istotu. Plná istota viery. A keď sa dobre započúvate, ako to vyslovím, plná istota viery, tak niečo tu nesedí. Čo to je za logiku? Istota viery. Písmaci si spomenú na definíciu viery, ako je napísaná v Židom 11. kapitole v 1. verši, že viera je podstatou toho, na čo sa človek nadeje, presvedčením o veciach, ktoré sa nevidia. Nádej, presvedčenie, niečo, čo si myslím, že je, niečo, čomu verím. Kde tu je istota? Vidíte tu nejakú istotu? A Ježiš Kristus, keď Tomáš sa potrebuje dotknúť jeho rán, tak mu povie, vieš Tomáš, ty si uveril, pretože si videl. Ale lepšie sú na tom tí, ktorí nevideli a uverili. Takže o akej plnej istote nám to list Židom hovorí? A predsa tu čítame, pristúpme v plnej istote viery. A ja by som teraz v tejto chvíli chcel spomenúť jeden starozákonný príbeh, ktorého sme sa letmo dotkli aj v dnešnej sobotnej škole, a síce príbeh Abraháma a konkrétne 4 medzníky v jeho živote tak, ako ich popisuje kapitola viery. Vy viete veľmi dobre, ktorá to je. Je to, ktorá kapitola? 11. kapitola listu Židom. A tam máme napísané tieto slova. Vierou Abraham, súd zvolaný, poslúchol, keď mu kázal Boh, aby vyšiel zo svojej vlasti a šiel na miesto,
ktoré mal dostať za dedičstvo a vyšiel bez toho, že by bol vedel, kam ide. Prosím vás, čo bolo toto za vieru? Bola to malá viera? Som hlboko presvedčený, že to bol obrovský prejav viery a dôvery v toho, ktorý to povedal, pretože Abraham sa zobral svojho otca, svoju rodinu, svoj majetok a odišiel, a ako tu čítame, odišiel bez toho, že by vedel, kam ide. On sa nadejal na tie veci, ktoré sa nevidia. On počul výzvu, spomenul si na zasľúbenia a poslušne nasleduje svojho Boha. Bola to malá viera? A možno iná otázka. Bola to hotová viera? A potom máme druhé zastavenie. V 9. verši čítame: Vierou pohostínil v zemi zasľúbenia ako v cudzej a býval v stánoch s Izákom a Jakobom a spoludedičmi toho istého zasľúbenia, lebo očakával mesto majúce základy, ktorého remeselníkom a staviteľom je Boh. My vieme z histórie, my vieme z písma, že potom, ako Abraham odišiel z Úru Chaldejských, nebola všetko prechádzka ružovou záhradou. On najprv pochová otca, potom ho Pán Boh vyzve, aby putoval ďalej, potom príde veľký hlad, on odíde do Egypta z tej veľkej hojnosti, ktorú mal. Tam jeho viera ako keby bola niekam odložená, tam Abraham zlyhá, vystaví v nebezpečiu svoju manželku. Ale Pán Boh požehná a Pán Boh ho z Egypta vyvedie. Jakob veľmi zbohatne, Abraham veľmi zbohatne. A zbohatne až tak, že navrhne Lotovi, že by sa potrebovali rozísť, pretože majú veľké nedorozumenia. A on starší dáva Lotovi možnosť si vybrať a Lot si vyberá. Rozchádzajú sa, každý ide svojou stranou. A potom prídu ďalšie problémy. Vypukne vojna, Lot sa dostane do zajatia, Abraham dá dohromady všetko, čo má ruky a nohy. Biblia píše 318 mužov a ide pomáhať, a on vedie vojnu so 4 kráľmi. A človek, ktorý hľadá pokoj, hľadá mier, hľadá Pána Boha, ktorý mu dôveruje, ten sa zrazu dostane do vojnového stavu a všetky istoty sú preč. Rozišiel sa s Lotom, roky bežia, Božie požehnanie sa nenapĺňa, deti neprichádzajú. A vtedy sa mu ukáže Boh a prihovorí sa mu. Neboj sa, som tvojim štítom a odplatou veľmi veľkou. A Abrahamovi sa premietne celý film jeho života. Premietne sa, ako ho Pán Boh vyzval, aby odišiel z Úru Chaldejských, ako mu zasľúbil, že bude požehnaním všetkým národom, že z neho vyjde mnoho ľudí, že bude otec množstva. A keď sa tak pozrie okolo seba a nevidí nikoho, tak si len vzdychne: Pane, čo mi dáš? Veď ten damašský Eliezer, ten môj sluha, ten bude otcom toho národa, ktorým som mal byť ja. Iná možnosť nie je. Veď čo mi ty môžeš dať? Ani túto jednu vec, po ktorej som tak túžil, si mi nedal. A tu Pán Boh odhaluje svoje plány viac. A povie: nie, nie damašský Eliezer, ale ty budeš ten, z ktorého semena vyjde potomstvo. Ty si ten, ktorý bude otcom toho veľkého množstva.
A táto situácia asi nebola jednoduchá. Táto situácia asi bola pre Abraháma veľmi zložitá a veľmi ťažká. A Pán Boh to vie, pretože pri tomto vstupe na záver máme jedno Božie prehlásenie. Písmo hovorí, že keď mu Pán Boh znova zopakoval zasľúbenie a povedal konkrétne, že ty, tvoje semeno bude to, z koho vyjde národ, je napísané, že písmo povie, a Abraham uveril a Hospodin mu to počítal za spravodlivosť. Asi to bola pre neho veľmi ťažká chvíľa. Asi to bol pre neho veľký krok utvrdenia vo viere Ježiša Krista, v Pána Boha, keďže Pán Boh nechá do Biblie napísať, že mu to bolo počítané za spravodlivosť. A čas ďalej plynul. Dôvera v Boha tu je. Abraham sa zubami nechtami drží vo viery v Pána Boha, ale život ide svojou cestou, prejdú ďalšie roky. Abraham bol ubezpečený, že on bude otcom a Sára príde s geniálnym riešením. Keď ti to Boh zaslúbil, treba mu dôverovať a asi je Božia vôľa. Boh zavrel môj život, zober si Hagar a s ňou budeš mať potomka. A Abraham, zase nevieme, kam odložil svoju vieru. Abraham s tým súhlasí, pristúpi na to a narodí sa Izmael. A zase čas plynul a prinieslo to len problémy. A príde tretí medzník. A o ňom čítame v 11. verši, kde je to prenesené na Sáru a tam je napísané: vierou i sama Sára dostala moc založiť semeno a porodila mimo času veku, keďže mala zaverného toho, ktorý zasľúbil. My čítame v písme pri študovaní tohto príbehu, že keď mal Abraham 99 rokov, že ho navštívil Boh a opäť sa mu prihovára. On sa mu dvakrát predstaví ako Hospodin, ako Jehova, ako Boh tvojich otcov, ako ten, ktorý som bol a ktorému môžeš dôverovať. Ale teraz, v jeho 99 rokoch, prichádza a predstaví sa mu inak a povie: ja som El Shaddai. Ja som Boh všemohúci. Ja som Boh, ktorý môže všetko. A povie mu neuveriteľnú vetu: choď predo mnou a buď dokonalý. Prečo Pán Boh nepovie: nasleduj ma? Prečo nepošle niekam a on počúvne ide? Ale on povie: choď predo mnou a buď dokonalý. Vidíme v tom niečo? Pán Boh vníma, že Abraham rastie a Pán Boh už chce, aby kráčal sám, a on ho chce pozorovať, on chce dozerať a on chce, aby mu robil radosť svojou vierou a svojim životom. Zoberme si praktickú situáciu. Drvivá väčšina, určite ste tu šoféri. Šoferujete, ste za volantom, rýchlosť nie je presne identická s tou predpísanou a zrazu v spätnom zrkadle uvidíte, že idú za vami policajti. Čo urobíte? Niekto ide za vami. Určite sa tomu prispôsobíte. Niekto vás pozoruje. Niekto vás chráni. A toto bol prípad, alebo idú rodičia s malými deťmi na vychádzku a povedia: deti, choďte pred nami. Preto, aby im zakazovali, preto, aby ich nikam nepustili, preto, aby ich okrikovali, preto, aby ich mali na očiach, preto, aby sa z nich tešili, aby mali z nich radosť a prípadne, aby ich na nich dali pozor. A Pán Boh toto povie Abrahamovi: choď predo mnou a buď dokonalý. A Pán Boh teraz má veľmi dlhú reč. A on mu povie: vieš, urobím s tebou zmluvu. Urobím s tebou zmluvu, ktorá bude večná. A ty už sa nebudeš volať Abram. Ty budeš Abraham. Ty nebudeš otec množstva, ale ty budeš otec mnohých národov. Pretože ja ťa požehnám a
a ja to spôsobím. A urobím s tebou zmluvu a ty budeš mojim ľudom a ja budem tvojim Bohom a budeš sa dávať obrezávať a to bude znamenie medzi nami a poviem mu presne, čo ho očakáva, aké požehnania a úplne, úplne na konci si nechá jednu informáciu. Ako keby mu povedal, vieš, a chcem ti povedať ešte niečo. Sáraj ešte, tvoja manželka, sa už nebude volať Sáraj, ale bude sa volať Sára, pretože ona bude matkou mnohých národov a ona bude tá, z ktorej vyjde ten, ktorého ja budem považovať za prvorodeného. Spomínate si na reakciu Abraháma? Čo urobil Abrahám? Smelo. Čo urobil Abraham? Padol na zem a od smiechu spadol na zem. On sa tak rozosmial, že spadol na zem. Uvažovali ste niekedy nad Abrahamovým smiechom? Čo to bol za smiech? O pár kapitol ďalej, nie veľa. Máme zmienku, že aj Sára sa zasmiala. Sára sa zasmiala v duchu. A čítame, že Hospodin jej to vyčíta a hovorí, Sára sa smiala. Nie, nesmiala. A nedá sa. A smiala si sa. Tam to proste prekáža. Ale Abraham od smiechu padne na zem a nie je žiaden problém. Ja mám pocit, že pri príprave tejto úvahy som pochopil Abrahamov smiech. Predstavte si tie roky dozadu, čo Abraham prežíval. Pán Boh mu zaslúbi, že on bude otcom, on mu veľmi dôveruje, on sa ho drží, ale roky pribúdajú, Sara už je stará pani, Sara už, Biblia spomína, že už je v stave, keď už ženy nemôžu mať deti, už je všetko pasé a on pristúpi na to riešenie, ale to riešenie nepriniesie nič dobré. To riešenie priniesie trpkosť, sváry, hádky, problémy. A určite ste tak dobrí písmaci, že si spomeniete na jeden text z príslovia. Ja viem, že Abraham príslovie si nemohol otvoriť, ale je tam jeden text, ktorý hovorí o tom, čo to je požehnanie od Hospodina. A ten text je napísaný v prísloví v 10. kapitole, tam je napísané, že požehnanie Hospodinovo je to, čo obohacuje a neprináša trápenie. A toto Abraham nemohol povedať. Abraham dostal syna. Abraham prijal Božie požehnanie, ale prijal obrovské trápenie. Zo syna vyrastal zbojník, Hagar bola papulná, tá drzá, Sára nešťastná, doma napätie a Abraham má mnoho otázok a netrúfa si na ne odpovedať. A netrúfa si na ne ani pýtať odpoveď od Pána Boha. A tu prichádza Pán Boh a on mu, ako keby mu povedal, Abraham, vieš, moje zámery boli iné. Ty si veci zobral do vlastných rúk. Ty si išiel touto cestou. Ale ja ti hovorím, že môj zámer a moje myšlienky boli také, že Sára bude matkou. A z Abraháma ako keby padlo všetko to napätie, padlo to, čo si nevedel vysvetliť, stratilo sa to napätie z toho boja viery, keď veľmi, veľmi, veľmi chcel dôverovať Pánu Bohu, ale výsledky vidí iné a pochopil, že Boh je veľký, že chyba bola na jeho strane a od toho, od tej úľavy, od toho, od tej radosti, aký je Boh dokonalý, on sa rozosmial. A ja verím, že preto nebol nejakým spôsobom napomenutý, pretože z Abraháma padlo veľké bremeno. A potom prichádza štvrté zastavenie, ale to už je zastavenie, kedy Abraham absolvoval nejakú cestu. A to bola tá cesta viery,
viac a viac poznávať Boha a menej hľadať svoje riešenia. A to štvrté zastavenie máme popísané v tej istej kapitole a tam v 17. a 18. verši aj tam napísané. Vierou obetoval Abraham Izáka, skúšaný súd a obetoval jednorodeného ten, ktorý prevzal zasľúbenia, rozumejúc tak, že Boh je mocný aj z mŕtvych skriesiť, odkiaľ si ho aj odniesol v podobenstve. A máme tu finále. Máme tu vyvrcholenie. Boh doteraz prichádzal, utešoval, ponúkal, zasľuboval, povzbudzoval. A Abrahamova viera sa vyvíjala. Ona bola na začiatku obrovská, ale tá viera kolísala. Tá viera bola ovplyvňovaná životnými situáciami, kolísala, ale neustále rástla. A teraz opäť prichádza Boh. Neutešuje, nesľubuje. Prichádza a pýta život jeho syna. Prichádza, aby žiadal. Prichádza, aby dal pokyn na obetovanie Izáka a stavia tak na hlavu všetko, čo Abrahamovi slúbil. A do Abrahamového domu viery akoby udrel blesk. Ale ten jeho dom viery už stojí na skale. Abraham dospel k plnej istote viery. Abraham nezaváha. On nehľada svoje riešenia. On všetko odovzdáva Bohu. My tam síce máme zmienku, že Abraham sa domnieval, že Pán Boh to vyrieši tým spôsobom, že Izáka znova skriesi. Ale on už tom nič nešiel urobiť. Abraham sa 100% spoľahol na Pána Boha. A my zvykneme rozoberať túto situáciu a tieto dni, ktoré Abraham prežíval, a zväčša sa na to pozeráme svojim pohľadom a hovoríme, že Abraham si musel klásť oprávnené otázky. Prečo to Pán Boh chce? Veď predsa obetovať deti, veď to je pohanský zvyk. Toto nemôže Pán Boh chcieť, toto nie je od neho. Hovoríme o tom, ako sa vyhýbal Sáre, ako jej to nechcel povedať, ako by mu v tom zabránila. Ale ja som postupne nadobudol presvedčenie, že Abraham sa v tomto príbehu, v tejto situácii stával inak. Abraham dospel v plnú istotu viery. A nejako tú situáciu nezľahčujem. A otvorene poviem, ja by som nemohol byť v mojom nastavení, v mojom prežívaní vzťahu s Pánom Bohom v takejto situácii ako Abraham, pretože by som neobstál. A som takisto presvedčený, že Abraham, keby len trochu pochyboval o Pánu Bohu, nemohol by zdvihnúť smrťací nôž, ale Abraham už vedel, že Boh je istota. Nie on, nie jeho poznanie, nie jeho myslenie, nie jeho cesty. Istotu garantuje Boh a on to pochopil, on to prijal, on nadobudol plnú istotu viery. A výsledok? O Abrahamovi je niekoľko vyjadrení v písme. Jedno z nich je, že Abraham je otec viery, otec všetkých, ktorí veria. A Jakub píše, že sa naplnilo písmo, ktoré hovorí, Abraham uveril Bohu a počítalo sa mu to za spravodlivosť a bol nazvaný priateľom Božím. A keby sme si mysleli, že to tak ho nazval Jakub, že je priateľ Boží, tak Jakub v tomto prípade citoval Izaiáša 41:8, kde priamo Boh o Abrahamovi sa vyjadruje ako o svojom priateľovi. Aj my túžime byť Božími priateľmi.
aj my chceme mať takú vieru ako Abraham? Čo k tomu potrebujeme? Keď sme prijali dar viery, keď sme uverili v Ježiša Krista, keď sme sa rozhodli ho nasledovať, nedostali sme sa nakoniec. To je len začiatok. To bol len začiatok našej cesty. Našej cesty a cesty každého k úplnej istote viery. Rast v poznaní, rast v poslušnosti, citlivosti na Boží hlas, ochoty podľa neho konať, viac počúvať Boha, menej seba, viac hľadať Božiu vôľu, menej vlastné riešenia, viac hľadať a rozumieť Božím predstavám a menej špekulovať. A písmo nám niečo doporučuje. Lebo nech je také zmýšľanie vo vás, aké bolo v Kristu Ježišovi. A ďalší text. A tak, moji milovaní, ako ste vždy poslúchli, nie len ako v mojej prítomnosti, ale tým väčšmi teraz v mojej neprítomnosti, s bázňou a strasením, iný preklad povie švením, pracujte na svojom spasení. S týmto textom ste nemali nikdy problém. S bázňou a strasením pracujte na svojom spasení. Čo my v tom môžeme urobiť? Čo však nám sa nič neráta? Čo my sme skutkári? My budeme robiť dobro, aby sa nám to zarátalo? Čo znamená s bázňou a strasením pracujte na svojom spasení? A keď si to spájam s týmto príbehom, tak nás Pán Boh vyzýva, aby sme s bázňou a strasením pracovali na svojej viere. Aby sme sa mu odovzdávali, aby sme ho počúvali, aby sme ho poznávali, aby sme boli na neho citliví, aby sme boli vnímaví a odovzdali sa jeho vedeniu. On chce, aby sme išli pred ním a on nás zdokonalí tak, ako si to želá a ako to on potrebuje. A všetko je pripravené, spasenie je hotové. Na našej strane je len pristúpiť s úprimným srdcom v plnej istote viery, so srdcom očisteným od zlého svedomia a s telom obmytým čistou vodou. Neochvejne sa pridržajme nádeje, ktorú vyznávame, lebo ten, čo nám dal prisľúbenia, je verný. Amen.